Čaute ľudia, vítam vás v FIFA 21 a zahráme si FIFA. Chcem si dať asi Arfu a dáme si proti Žarom. Tam tu Vezuela si dáme, čo tu. Dáme im žltý dres, nie to sú zelené. Tak to žltá, to čo už. Akože lepšie ako nič, akože hej. To prejdeme hneď. Tak, ideme hrať. Snad vyhráme, možno nie. To sa sami všimnete. Je to fakt dobrá grafika. A mne sa FIFA 21 páči. Ale nehral som už 2 mesiace, takže... Ale možno dám. Messi! Ankara Messi! Čo robí? Mange. Akože no... Vidíte ho sami. Je to Vezuela proti Arfe. Diano! Salah ste dikkat. A už málo tu Messi. Nazval som sa to na YouTube, pretože som mal trošku voľno. A teraz mohol byť fajn, akože len som to skazil. Keď to hru neschráti furt, takže... Gól, ako si sami všimnete, gól. Messi dal gól, kúkajte. Lionel Messi. Ako si sami všimnete. Fakt veľký futbalista. Kúkajte. Išiel a... Áno, mám plazmu značku Orion. Chcete vidieť, tu mám také hry. Ukážem vám ich. Čakajte. Do PlayStationu. Tu mám FIFA 22. Potom tu je FIFA 21. To je Record Ghost, ale mal, čakajte. Áno, to tu. Ale mám tam aj GTA 5 na PlayStation 4, vidíte? Budeme vydávať video častejšie. Takže, no, Paradise. Je Metro Redux. Je to pre... Skojte. Pre jedného hráča. Vidíte? Pre jedného hráča. Mám Division 2. Tu mám Destiny. A táto FIFA 22 je na PlayStation 5. Takže keby takto chcel, stačí napísať, pretože mám PlayStation 4 a si mi to je nákazoval. Mám PlayStation 3, PlayStation 1 a tu mám Xbox 360, mám hry do Xboxu a také hry do PlayStation 3. Takže mám raz, 2, 3, 4, 5, 6 hier do PlayStation 4 a jedna hra do PlayStation 5. Akože je to fakt veľa hier. Ovládač do PlayStation 4, jak si všimnete. A tu mám takýto ovládač, ktorý mi sedí taktiež do PlayStation 4. Mne sa páči tento ovládač, ako je, nikdy sa nekazí, ale lepší akože než tento, pretože ohybnejší je. Si všimnete. A my sa vrátime v FIFA. Tak.
Akože nemôžem hrať s tým, pretože tento je vybitý, musím nabíjať. Že vyhrávam 1-0 už. Možno teraz bude druhý. A nebude druhý. Ale ja to dám, ja si verím. Ja si verím. A chápte to furt, keď si takto verí, furt to dám. Strelaj. Minul som, nevadí. Ešte dáme. Martinez. Akože vedie hrať to Vezulovčania, či sú to vôbec. Ale vedie hrať, no. Vedie hrať strašne dobre. Ak chcete ďalšie videá, stačí, keď budete dávať odbory. Keď teraz dám gól, akože nedám gól. Skoro, no, čo mám povedať, no, skoro, 10 Messi. Oni mi zase Martinez, kúkaj. Neviem, viete, čo by to mohlo spraviť, že by sa takto zlako, keď ide za ním takto, pretože ja by som sa posral. Mohli by si zahrať potom ako dlho, pretože nevydával som videa strašne dlho, ale budem ich zase vydávať, akože. Takže tešte sa na ďalšie videá so mnou. Akože ja som si myslel, že to je vonku. Myslel som si, že to je už vonku, akože, ale nevadí. Čakajte. Cekni ho, choď. Messi. Choď, nedávaj špikalky teraz, keď idem kopať. Bránka chytol. Skoro som dal gól, ale bránka tu. Všimnite, kúkajte. Skoro som dal gól. Bránka to chytol. Messi, choď, Messi, choď. Strelaj. To si zo mňa robí srandu, akože teraz. Jak som toto nemohol dať? Si robí srandu, toto je toto. Choď. Asi 3 alebo 4 vystrelí na bránu a ja netrafím ani jeden. To furt ja. Tak si nemôžem myslieť. Počkaj. Ja na tie lopty mám asi šťastie, alebo čo. Gól! Zase som dal gól, kúkajte. Messi zase najbal gól. V 16. minúte. Toto bolo pekné, fakt pekné. Kúkajte, samotný Messi strieľa. Nechytil to Albánec, nechytil. Škoda, veľká škoda, no. Ale taká škoda, však my vyhrávame. Však to je dobré. Už teraz čo to hodli, že budú takto prihrávať a nedal mi loptu. Vedia hrať, čo viacovní. Ale zatiaľ nedali ani jeden gól, takže no, neviem. Či dajú vôbec, ale mohli by, čo by nie. Messi má loptu, chod. A nechod na Messi, odhúste. Budeme vydávať videa teraz častejšie, takže by ste mohli dávať odbeny na tieto videá, prosím. To má tu ja? Aj ja. Budem sem naspäť. Počkajte, skúsim si prejsť všetkých teraz a dať gól. Neviem, prečo je tak hnusný. To neznášam. Takže som kúkal ten seriál Arcanes, alebo čo to je. A je to fakt smutné, takže
Fúr mi tu musia dať šmykal. Že... Prihrátim. Teraz je náš problém. Alebo im dám gol. Messi, ancora Messi, bum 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 bum. Bol by gol. A Messi má zase loptu. Že vedia hrať, no. Idem si nevkať, že... Verte mi, keď furt pôjdete takto pred hráča, on mu neprihrá, ale odkopne furt. Preto to furt keď prihrá, je to horšie. Keď ste vedeli, to keď prihrá. No. A čo? Za čo mám akože upozornenie? Za nič? Za telo? Montel la Crista. Argentina 55%. Albánia 45%. Jaj. Skoro by som to mal akože, ale... Tak fajn ľudia. Ako ste sami videli, vyhrali sme. Tak ja sa s vami už lúčim. Tak... Čaute.